začneme, chcel by som vás poprosiť, aby ste mi nahodili odber a nezabudni zaškrtnúť zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video.
kilovkách dosť.
Šorka. Tomáš! Tomáš Vestová, 88. Andrej! Sal Slovan! Nitra! Česne! Slovan Nitra 3-1. To je už power play alebo trest. Čakujem, či vyhrajú guli. Čas 55-50. Vylúčený hrák Slovana Bratislava číslo 16 Roman Kubuler, väčší trest v sekunde. Ide do právne brány. Ale tak hrajú šesti, no. Bratislava do prázdnej. To je jasné. Nepovedal, že by Nitra to obráni. Vždycky inkasuje do prázdnej.
staré s novým. Áno. Teraz ide hymna nitrianska. Thank you.